Ahojte, vítajte pri novom GoWe videu. Už sa zase dostávame do toho ročného obdobia, kedy je ráno, teda hlavne ráno, zima, tma a Boh vie čo ešte. Takže ja som tu už pekne zababušená a venčím pesinka, ktoré sú Boh vie kde. No, dneska mám taký normálny pracovný deň. Pôjdem teda do práce, kde budem väčšinu svojho dňa. Ale chcela som vám ukázať, čo sme si rovno s Honzikom urobili na raňajky. A to je smoothie. Konečne sme vyťahli tú veľkú nádobu. Inak používame vždycky tú malú. A ja tu so sebou to smoothie mám. Vyzerá takto. A budem sa ho postupne do seba ráno dostávať. Vidíte, už ani hovoriť neviem ako. To je z toho oddielu raňajky. Ešte som vám chcela ukázať, čo som urobila Honzíkovi. Dostal tiež smoothie a okrem smoothie tam má napríklad v tej malej krabičke, čo sme boli včera u Honzíkovej babičky, tak urobila kapustu, čo je po slovensky keľ s zemiakmi a na cibulke. Potom tam ešte vidíte rôzne pomazánky a nakrájanú papričku. A možno ešte banán. Už si pomriadne nespomínam, čo tam bolo. Tak, ale vy to vidíte, takže to je v pohode. Takže toto má Honzík na dnešok. Možno niečo ešte sa mu preniesie do zajtrajška, pretože na 2 dní ide preč pracovne. Ale hádam si niečo vymyslí okrem toho. A dneska mi má prísť taký jeden balíček. Asi vám ešte teraz nepoviem, čo to je. Ale potom v práci vám to ukážem, čo to vlastne za záhadu je. A už sa na to teším. Tak nápoveda, je to jedlo. Takže to je taký môj, hádam, svetlý bod dneška. Dúfam, že to príde. A okrem toho ešte som vám chcela povedať, že som si kúpila novú zubnú pastu, ktorú som ešte predtým nikdy neskúšala. A hrozne sa mi páči, keď zo začiatku som z nej bola taká vystrašená. Takže to vám potom zase doma ukážem. Takže ukončila by som tento blog tým, že vám ukážem Alfieho a možno aj Vivi, ak tu niekde bude. A pôjdem zase pekne fungovať. Tak sa vidíme zase, hádam, čoskoro. Alfie? Prišla na miasto. Vidíte ma tam. Som si hovorila, ako to vymyslieť. A nakoniec som to vymyslela takto. Neviem, či spoznáte, kde som. Asi ťažko. Možno, keby to bol Alfie. Každopádne som na prechádzke s pesinkami. A je tma. Ale nie je zase tak ako pozde. Ja asi 6 hodín alebo 6:30. A už je takáto tma. Tak máte z toho aspoň hororový diel. Ja chcela som vám povedať jednu vec, to tu, že ako ste videli, ako mi prišiel ten balíček, japúčka. Sme si s kolegyňami objednali minulý týždeň a prišlo nám to dneska také pekné krabičky. Ja som vám si objednala cuketový a špenátový japú slaný a ten cuketový mi chutí hrozne. Ten cuketa tempeh mungo, to môžem odporúčať všetkými 10. Špenát si objednal Honzik, takže tento vyskúša v najbližších dňoch. A babám tiež hrozne moc chutili a oni mali aj slané, aj sladké varianty, takže sa to majú palec hore. Ešte som si objednala takú chytrú kaši, sa to volá. A vlastne je to kaše na zalití buď rastlinným mliekom alebo vodou. Tak na to som zvedavá, aké to bude, tak to vám poviem. Takže toto bolo ešte k japúčkam, k tej objednávke, čo ste videli, že som tam doniesla. Je to tu strašidelné. A to bolo iba Alfie.
Alfie? Alfie, poď sa ukázať. Ahoj. Ja vyzerá to mysticky. No, každopádne ja teraz som s pesinkami vonku, oni sa pekne vyvenčia a potom pôjdem domov, kde potrebujem trochu poupratovať. Tak som si hovorila, že vám trochu predstavím nejakú drogériu vegánsku, ktorú používam. Nech máte trošku prehľad, prípadne vás zase o niečo obohatím. To sa mi páči, tento záber, to vyzerá dobre. Takže toto je z môjho pohľadu. A tuto je zase Alfie. Alfie, kde si? Čakaj. Alfie? Alfie, čakaj. Ahoj, Alfie? To je Alfie. A k tomu upratovaniu pôjde sa upratovať pretože mi zajtra príde maminka. A nech to tu vyzerá pekne. Takže to spojíme príjemné s užitočným. Neviem teda, čo je z toho príjemné. Asi to, že vám to ukážem, že akú drogériu budeme používať. A ešte musím teda doma niečo vymyslieť. To bude asi nejaké varenie z obmedzených surovín. Takže som na to zvedavá, čo si ukuchtím. Takže toto bolo odo mňa všetko. Ja idem ešte s pesinkami a vidíme sa zase doma už v lepších svetelných podmienkach. Tak my sme už doma mimo strašidelné osvetlenie a ja si idem dať variť kotel cizrny. Pozrite. To všetko je cizrna. Aj ty chceš vidieť, Vivi? A už viete, že cizrnu treba poriadne preplachovať. Pokojne niekoľkokrát počas toho namáčania, ideálne aspoň deň. Takže ja to idem ešte poriadne prepláchnuť a potom to dám na tú hodinu až štvrť, hodinu až pol variť. A potom to všetko nespracujem naraz, ale pekne si to uložím do nejakých krabičiek a dám trebárs do chladničky alebo do mrazničky. Nech to máme takéto časovo úsporné varenie. Takže idem na tú cizrnu ju pekne popreplachovať. Tak mne sa už v pozadí varí cizrna, tam vidíte. A idem si urobiť nejakú super večeru. Z pár surovín zase. Mám tu šampiňóny, brambory, cibulku a cesnak. To hodím všetko pekne do zapekacej misy. A niečo z toho vykúzlim, tak som zvedavá, čo z toho bude. A ešte sa vám priznám, že si tu uzobávam tieto arašídy, a teší ma, že firmy reagujú na to, že palmový olej nechceme. Takže je to so slnečnicovým. Takže to je plus. Ja si tu zobnem arašídky a idem si uvariť večeru. A ak chcete vedieť niečo vtipné, pozrite. Vidíte to? To je tá cizrnová piena, z ktorej sa treba robia pusenky a tak. Ale ja ju teda vyhadzujem. No, každopádne už mám nakrájané, pozrite. Aj ty chceš vidieť zase? Maminka odešla. Ešte to teda zakápnem olivovým olejom. Hodím tam červenú papriku. Miminka, tu sa pracuje. A ešte cesnačík. A to bude všechno. Tak ja som si dala piec svoje brambúrky, pozrite. A idem sa vrhnúť na to upratovanie. Ešte vám ukážem týchto dvoch zlobivcov, čo tu štekajú. Teda Vivinka zlobí. Alfie je hodný. Kde je? Alfie, dáš mi pusinku? No, ďakujem. Moc hodný. Takže ukážem vám nejakú drogériu, ktorú tu doma máme. Tak ukážem vám, čo tu všetko máme poschovávané. A tuto vidíte napríklad olivové mydlá, ktoré sme si doniesli z Grécka. Tuto mám celú, ja vám to ukážem takto. Tu mám celú froš sadu. Tuto vidíte na okna, na nádoby, na záchod a všeobecný čistič. To je jedna z najdostupnejšej vegánskej kozmetiky. Nájdete ju napríklad aj v DM-ku. Takže tu máme ešte skalopevné zásoby zo začiatku. Je síce veľmi dobre dostupná a cenovo super, ale s tou, aká by mohla byť ekologická a úplne transparentne vegánska, to ešte nie je úplné maximum, ktoré by mohla kozmetika a drogeria obsiahnuť. Toto máme ešte ocot, to pridávam trebárs do toho, keď potrebujem niečo vydezinfikovať. Tuto takúto maličkú flaštičku, je to od Earth Friendly Products. Tak to mám, asi som dostala ako darček k nákupu a to používam na umývanie zrkadla. A ďalej, tuto vidíte obrovskú nádobu Bio D.
Tuto má krásne certifikáty vegan a cruelty free, to znamená netestované. Biody je super značka, tá patrí práve k tým top, čo sa týka netestovania a toho, aká je ekologická. Takže tá je super, bohužiaľ je trošku cenovo vyššie na tom, ale i tak sme si dopriali takúto veľkú 5 litrovú nádobu mydla. To používame teda hlavne na ruky. Tu ešte máme Fil Eco Avivage a Sonnet prací gel. Ten si predávam do takýchto menších nádobiek. Tuto je od Yellow and Blue prací gel, ktorý vlastne už tam nie je, ale je tam ten dole Sonnet. Tuto mám ešte od Froshu nádobku z Avivage a tam je tiež Fil Eco to dole. Ešte som tu našla takéto mydielko, tuto vidíte vegan logo. To je zase na prádlo mydlo. A to je asi z tejto drogérie všetko. Ešte vám môžem napríklad ukázať toto Frosh mydlo. To používame ako miesto sprchového gelu. A môžeme sa pozrieť ešte, čo tu máme. Som v sprche. Tuto mám ešte takúto nádobku, tam bolo mydlo, teraz je tam to Frosh mydlo. To sme dostali od Honzikovej maminy. Vidíte tam zase vegan logo a cruelty free. A máme treba ešte takýto šampón. To sme tiež dostali. A tiež tam nájdeme nejaké certifikáty. Jo, tuto vidíme zase cruelty free, dúfam, že to tam vidíte. Takže toto máme, čo používame z kozmetiky. A ešte vám ukážem, čo som si urobila radosť včera. Čo som kúpila. Teda to bolo v piatok, teda ten čas letí. Takúto zubnú pastu. Ugly. To sa mi hrozne páči. A má tam pekný slogan. Keeps your mouth clean and your sink dirty. Zanecháva vašu pusu čistú a vaše umývadlo špinavé. Keď sa na to pozrieme, tak neviem, či to tam vidíte, ale je to takej nepeknej farby. ale mne sa páči, je super a pekne zanechá také čisto v puse. Ešte vám to priblížim a ukážem. Tam dole vidíte všetky krásne logá. Vegánske, bez GMO a cruelty free. Tuto ešte čo neobsahuje pasta, neobsahuje fluorida, ďalšie hnusy. Je to teda raw pasta, až na to, že je extrémne drahá. Fakt, ako to som si kúpila asi, aby som sa potešila. Stojí 250 korún, ale som si povedala, že to vyskúšame a uvidíme. A zatiaľ teda asi najlepšia vegánska pasta, akú som skúšala. Uvidíme. Ak máte nejaký tip na super vegánsku pastu zubnú, tak mi dajte vedieť, to ešte nemám vychytané. A ešte vám tu ukážem z kozmetiky takúto pleťovú vodu mateří douška. Mateří douška. Som si kúpila v Econej a je hrozne príjemná. Tu si nanášam na takúto houbičku. Tu som si tiež kúpila v Econej. Myslím, že tu mám ešte od nej uložený obal. Jo. Vyzerá to takto. A musím povedať, že fakt super. Je to hrozne príjemná masáž pokožky, takže pre ženské alebo aj pre chlapov odporúčam. No, môžem vám ešte ukázať deodorant. Ja používam tento Alverde. Sice tu má logo vegan, ale mal by byť netestovaný. Ale o Alverde sa vedú na vegánskych skupinách dlhé diskusie. Ja síce verím tomu, že je to netestované, ale môžeme sa stretnúť s názormi, že je. Tuto mám rovnako ešte Alverde deodorant sprejový. Tiež tam vidíte to vegan. A ešte tuto vám chcem ukázať takúto houbičku. A to používame vlastne ako houbu na telo. A kupovali sme ju asi na Zelenej domácnosti. A je fakt super, úplne prírodná, rozložiteľná a ja som s ňou spokojná. A to je nejak asi tak všetko. To som vám ukázala celú našu kúpeľňu. Tak dúfam, že vás to nejako inšpirovalo. Ja keď neviem čo, tak sa pozerám na stránky Econea.cz
Oni sú tam fakt super ľudia, sami vegáni, ktorí sa snažia o to, aby to bolo čo najviac bio, eko a taktiež netestované a vegánske. Takže ak neviete ako na vegánsku kozmetiku alebo drogériu, tak treba napíšte aj im. Oni budú možno vedieť viacej poradiť než ja. To by bolo teda všetko. Ja to tu zavriem. Ježiš, nezavriem, lebo mi to spadne. A idem vedľa zase pozrieť na tých zlobivcov a urobiť si fajné papanie a potom teda trochu poupratovať. Hodina sa pohla, ja som stihla povysávať a umyť podlahy. A zemiačiky sa stihli urobiť sami. Pozrite, takto krásne vyzerajú. Už mám hotovú cizrnu. A idem si naložiť túto super dobrotu. Ňom, ňom, ňom. Vinka, ty si dneska nejaká zvedavá. Tak toto bude moja super večera. A ja sa idem do toho pustiť a s vami sa už rozlúčim. Dúfam, že vám toto video niečo dalo, že ste si z toho niečo odniesli. A veľmi sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Takže ak sa vám video páčilo, mám vám pripomenúť, že like, komentár a ak sa vám páčilo až tak hrozne moc, tak si ho môžete zazdieľať na Facebooku. Tak to bolo za mňa všetko teda. A ešte raz vám ďakujem a majte sa krásne.